Ahoj, zdravím všetkých. Mám pre vás krátke slovo biblické. Je to evanjelium. Aby ste videli, budem čítať. A ide o to, čo sa deje vo svete. Je to Lukáš 17. kapitola, 26. verš. Ako bolo za dní Noáchových, tak bude za dní syna človeka. Jedli, pili, ženili sa a vydávali až do dňa, keď Noách vošiel do korábu. Prišiela potopa a zahubila všetkých. To je dnešná doba. Sami vidíte, čo sa deje vo svete. Samé potopy i zemetrasenia. To všetko, Božie slovo, v Biblii bolo predpovedané vopred. Takže sa nachádzame v posledných dňoch i časoch. Podobne ako bolo za dní Lotových, jedli, pili, kupovali a predávali. Sadili, stavali a ničoho si nevšimali, pretože boli v tomto svete až moc telesne. Takže duchovne nevedeli a nepoznali časy koncov, o ktorých hovoril náš Pán Ježiš Kristus. A v ten deň, keď Lót vošiel zo Sodomy, padol oheň a síra z neba a zahubila všetkých. Tak bude aj v onen deň, keď sa zjaví Syn človeka Ježiš Kristus. Kto v ten deň bude na streche a riad bude mať v dome, nech nezostupuje, aby si ho vzal. A kto na poli, nech sa tiež nevracia. Pamätajte na Lótovú ženu. Kto si hladí zachovať život, stratí ho. A kto ho stratí, zachová si ho. To znamená, že Boh vyviedol Lóta, svoju ženu aj ostatných zo Sodomy a Gomory. A jeho manželka žena sa obrátila do sveta, obzrela sa a nemala to robiť. Pretože chcela nasledovať to, čo bolo v tomto svete skazenom. Samý hriech. Budem pokračovať. Hovorím vám, v tú noc budú dvaja na jednom lôžku. Jeden bude vzatý, druhý ostane. Kto bude vzatý? Kto uveril v Pána Ježiša Krista a veril mu celým srdcom. Očakával na jeho príchod non-stop, deň čo deň. Dve budú spolu mlieť, jedna bude vzatá, druhá ostane. Dvaja budú na poli, jeden bude vzatý, druhý ostane. Odpovedali mu, kedy sa to stane, Pane? A on im riekol, kde bude telo, tam sa zhromaždia i súpy. Takže môžete sa pozrieť takisto sem do Božieho slova, do Biblii, kde sa tam všetko nachádza. To, čo som vám hovorím z Božieho slova, z Biblii, evanjelium. Môžete sa presvedčiť sami. Sami vidíte, čo sa deje vo svete. Ďalej vám chcem prečítať ďalší verš. Je to znamenia konca takisto. Je to moment. Lukáš 21:9, áno. Keď však počujete o vojnách a nepokojoch, nedeste sa, lebo to všetko musí byť prv, ale nebude koniec hneď. Čo nám tu chce povedať? Že to bude ďalej ešte pokračovať, stupňovať sa. Tieto nepokoje, čo sú vo svete. Samé války, ako vidíte. Ľudia idú proti sebe, válčia non-stop. Budú veľké znamenia i zemetrasenia a miestami hlad i mor. Desivé zjavy a veľké znamenia budú z neba. Zemetrasenia sú miestami, ako ste si mohli všimnúť, i sopky, i v mnohých štátoch. Takže to sú znamenia konca. Sme v posledných časoch. Ak ste ešte neodozdali svoje životy Pánovi Ježišovi Kristovi, prosím vás, takto urobte. My, čo sme Kristovci, patríme Pánu Bohu a my mu slúžime. Takže je to na každom z vás, čo si vezmete k srdcu, či vyznáte svojho Pána Ježiša Krista, alebo nie. Ale čo chcem povedať,
týmito veršami. Je to vytrhnutie. Čo je vytrhnutie? Je to vytrhnutie znamená, že ľudia zmiznú, budú evakuovaní z tohto sveta. Pán Ježiš Kristus sa zjaví v oblakoch, bude to tajné vytrhnutie. Takže ľudia zmiznú a už viac nebudú tu na svete. Budú to tí, ktorí slúžia Pánu Bohu a verili mu v očakávaní. A čo tu zostanú bezbožní, budú niesť zodpovednosť za každý hriech i činy, ktoré vykonali. A čo nastane potom? Božie súdy, tresty na obyvateľov zeme. A 7 rokov súženia, doba Antikrista. To popisuje Biblia, Božie slovo. A Božie slovo je pravdivé. A prečítam vám ešte Skutky 2.19. Budem robiť divy hore na nebi a na zemi dole. Krv, oheň, obláky dymu obráti. Takže toto sa i deje, keď sa pozriete i hore na nebo. To všetko náš Pán zjavil vo svojom slove. Tak je to na vás, ešte raz vám pripomínam. Ľudia, keď zmiznú, bude to Ježiš Kristus, ktorý si ich vzal. Takisto Božie slovo hovorí, že deti patria do nebeského kráľovstva. Keďže ľudia zmiznú, tým pádom aj malé deti. Len aby ste vedeli, že kde budú deti. Už budú v nebi. A tam na svadbe baránkovej. To popisuje Biblia. Takže sa nestrachujte. Ak patríte Pánovi Ježišovi Kristovi, idete k nemu. A tam budete pod ochranou. Je to evanjelium. Hlásam vám slovo Božie, tak aby ste vedeli, čo bude potom nasledovať. Ďakujem vám. Šalom, pokoj Boží.